A aj vďaka vám sa našim študentom podarilo zmeniť prostredie okolo seba. Vďaka vašim 2% sme za posledné 2 roky financovali 6 úspešných študentských projektov vo výške viac ako 600 eur. Napríklad projekt Tomáša, ktorý so spolužiakmi spríjemnili deň seniorom, pripravili im zaujímavé aktivity a tým sa to páčilo tak, že sa museli do toho domova seniorov ešte niekoľkokrát po projekte vrátiť. Koncept tohto projektu sa uskutočnil aj v projektoch na ďalších 4 stredných školách. Za minulé roky sa zrealizovali viaceré projekty na pomoc útulkom. Dievčatá zo strednej zdravotníckej školy naučili deti v 2. ročníku, ako si správne umývať zuby, ako sa starať o svoje telo a zároveň ako venovať dostatok času aj pohybu. Študenti vyčistili okolie Urpína od odpadkov a neporiadku. A pamätáme si veľmi dobre aj na jeden z projektov vo Zvolene, vďaka ktorému študenti zrenovovali autobusovú zastávku, upratali jej okolie a odpad, ktorý vyzbierali, sa im podarilo aj recyklovať. Vidíte? Ja už áno. Iba 2% stačia na to, aby študenti mohli meniť spoločnosť okolo seba. Pomôžete nám v tom? Odkaz nájdete v bio.